šťastný nový Bing Wu. V čínskom jazyku Bing znamená slnko a Wu znamená kôň. Dnes sme teda vstúpili do nového roka. Roka slnečného alebo ohnivého koňa. Tento je zo všetkých najsilnejší, najrýchlejší, tak ako aj ten kôň. Prajem vám teda naozaj to, čo chcete. Tentokrát sa však o to naozaj pokúste. Tentokrát sú vám naklonené aj tie hviezdy tam hore. Všetko je pripravené preto, aby ste začali budovať to, čo vás je hodné. Nezabúdajte na to. Dnešným dňom môžete naštartovať niečo naozaj veľkolepé.